Budova Žarnovickej pošty, ktorými ste majiteľmi, aspoň teda navonok pôsobí, že je v zlom technickom stave. Aká je ale vlastne realita? No, takže tento predmetný objekt vlastne súkromná firma. Naša firma je len správcom daného objektu, takže sa budeme tak vyjadrovať. Celý objekt pozostáva z niekoľkých stavebno-samostatných častí. Časť objektu, ktorá je v prenajme na Slovenskej pošte, Slovenská pošta, sa v ňom nachádza, je po čiastočnej rekonštrukcii v dobrom technickom stave, akurát zostáva doriešiť obnovu fasády tejto časti. Mm-hmm. No a teda budete ešte rekonštruovať alebo prípadne úplne niečo prestavovať vnútri alebo vonku? Tak dá sa na to pozerať z viacerých častí. V zostávajúcich častiach objektu bola umiestnená technológia Slovak Telekom, respektíve nejaké zariadenia z Stredoslovenskej energetiky, kde mali zriadené vecné bremeno zo zákona, ale to tento rok končí, respektíve sa zredukuje. Tieto časti objektu sa plánujú riešiť. No a keďže vám teda končí to vecné bremeno na tie určité časti budovy, čo tam plánujete s týmito priestormi? Keďže až v tomto roku došlo k definitívnemu riešeniu a predmetné technológie už boli teda premiestnené alebo z týchto priestorov úplne odstránené, tak je isté akurát to, že časť objektu tá z hľadiska technického stavu najproblematickejšia sa začne likvidovať, čiže búrať. Mm-hmm. A kedy začnete búrať? S najväčšou pravdepodobnosťou už tento rok. No a viete teda, čo tam bude, čo tam vyrastie? Chcete to prenajať, alebo vy si to ponecháte a niečo tam postavíte? Tak v súčasnosti sa pripravuje zámer, teda majiteľia pripravujú zámer na komplexné využitie tejto časti objektu, respektíve priestoru, preto ďalšie informácie o budúcnosti sú momentálne ešte predčasné. Dobre, no jedna časť je samozrejme, čo sa týka toho búrania alebo teda prestavby, a druhá časť je tá zostávajúca, teda tá pôvodná, ktorá aspoň fasáda zle vyzerá alebo teda opadáva. Budete robiť niečo aj s touto fasádou, opravovať ju? Tak v minulosti sa zainvestovalo do výmeny nových okien a ak budú predchádzajúce práce postupovať podľa predbežného zámeru, tak pravdepodobne budúci rok sa bude riešiť aj táto problematická fasáda na časti, kde je Slovenská pošta. Dobre, takže ja vám ďakujem za tieto informácie.